Keďže dochádza k omylom a nedorozumeniam, rozhodli sme sa natočiť video, v ktorom vám poskytneme základné informácie a zodpovieme na najčastejšie otázky, ktoré nám kladiete a ktoré chovatelia potrebujú zodpovedať predtým, ako sa vôbec rozhodnú pre naše krmivo. Najzákladnejšou otázkou alebo vecou pri začiatku krmenia s krmivom Rowdy Bush je odhodlanie chovateľa. To je vec najdôležitejšia, pretože ak chovateľ nie je odhodlaný, že začne krmiť krmivom Rowdy Bush, tak jeho papagaj proste nakoniec dosiahne svoje. To máte ako s malým dieťaťom. Keď pred neho postavíte zeleninový šalát alebo čokoládu, čo si vyberie. Papagajovi takisto nesmiete dať na výber, pretože papagaj vždy príde za krmivom, je to len zviera, ktoré pozná. Rowdy Bush nepozná. Rowdy Bush je krmivo, nie je to doplnok stravy. Dostávame od vás mnoho otázok, či je Rowdy Bush doplnkom stravy iba sezónnym, počas hniezdenia, mimo hniezdenia, nie. Rowdy Bush je krmivo. Je to krmivo celoročné. Ponúkame niekoľko druhov krmiva, ktoré, keď je logicky zvolené, je nastavené na celú chovnú sezónu. Takisto sa dá vybrať krmivo podľa zdravotného stavu vášho papagája a podľa iných kritérií. Rozdelenie krmiva však ponúkneme v inom videu. Ďalšia dôležitá pripomienka, a dá sa povedať aj podmienka krmenia s krmivom Rowdy Bush, je to, že netreba dokrmovať ničím iným, keď krmíte krmivom Rowdy Bush. To znamená, nedávajte s krmivom žiadne semená. Jediné, čo môžete vtákom poskytnúť, je sem tam nejaký kus ovocia alebo zeleniny. Ale krmivo Rowdy Bush musí tvoriť majoritnú časť ich stravy. Čo sa týka dokrmovania alebo poskytovania vecí ako vitamíny, minerály, všetky veci ako sepiová kosť a podobne odpadajú. Nemusíte ich odčervovať. Krmivo Rowdy Bush je zložené tak, aby poskytlo vyváženú stravu pre vášho papagája. Obsahuje všetko, vitamíny, minerály, hlavné zložky jedálnička vtákov, odpozorované od stravovacích návykov papagájov, ktorí žijú na slobode. Čiže nie je to len nejaký laboratórny výmysel niečoho, aby to papagajom chutilo, no neprinášalo im nejakú pridanú hodnotu, tým pádom nie je pre nich až tak zdravé. Krmivo Rowdy Bush je krmivo, ktoré poskytuje vašim papagajom tú najzdravšiu stravu, ktorú môžu dostať v podobe peletovaného krmiva. Čo sa dávkovania nášho krmiva týka, našich zákazníkov zarážajú dve veci. Tou prvou z nich je cena. Tvrdia, že cena nášho krmiva je veľmi vysoká. Avšak ja si dovolím oponovať, pretože pri porovnaní nášho krmiva s krmivom od iných výrobcov, myslím to krmivo granulované alebo peletované, je tá cena primeraná, by som povedal, že aj jedna z najvyšších. Druhou vecou, ktorá zaráža, a ktorá je hneď odpoveďou aj na prvú otázku, je dávka. Dávka pre jedného papagája. Mnohí z vás, našich terajších, ale dúfajme, že aj budúcich zákazníkov sa pýtajú, koľko treba dávkovať, koľko stačí jednému papagájovi na deň. Dávku predstavuje jedna táto malá odmerka. Táto odmerka má objem 5 cl. Avšak pozor, táto dávka tvorí dávku pre dva papagáje, pre páru. To znamená, pre jedného papagája vám úplne postačí dávka 3 cl. To znamená niečo viac ako polovica tejto odmerky. Ešte musím poznamenať, že hovorím o papagájoch stredných veľkostí, to znamená papagaj ako žako. Dávka teda závisí aj od veľkosti vášho papagája. Čím väčší, tým je tá dávka väčšia, čím menší, tým je tá dávka menšia. Ale nie je drasticky veľká, nie je drasticky malá. Vždy to prispôsobujeme. Keď hovoríme o minimálnej dávke, musíme poznamenať, nikdy nedávkujte menej ako 1 cl. Keď sa bavíme o dávke maximálnej, tak najväčšie papagáje chované v zajatí sú ary poväčšinou, pre ktoré predstavuje dávka pre jedného jedinca, to znamená pre jednu aru, 8 cl. To sú vtáky, ktoré zjedia najväčšiu dávku nášho krmiva.
Avšak pri väčšine z nich a väčšina chovateľov, podobne ako my, chováme najmä tie stredné veľkosti papagájov a tým stačí naozaj jedna takáto odmerka za deň. A aby ste nám naozaj verili, že toto je dávka postačujúca pre páru papagájov, tak toto video točíme presne v čase krmenia. Počujete, ako sa naše papagáje naň tešia a už sa nevedia dočkať tohto krmenia. Takže naberiem odmerku krmiva Rodybush, ktorá úplne stačí našim papagajom ako jedna denná dávka. Teraz toto aplikujem do všetkých našich klietok, čoho môžete byť svedkami. Sami ste videli, aké je to jednoduché. Stačí jedna odmerka, ktorú dáte vašim papagajom a tí už čakajú tú svoju hodinu na tú svoju dávku. Sami môžete počuť to ticho a lúskanie, ktoré tu zrazu zavládlo. Veľmi dôležité je, aby papagáje mali neustály prístup k čerstvej vode, pretože majú potrebu zapíjať toto krmivo vodou. Aj to je tajomstvo dávkovania, pretože toto krmivo sa im v žalúdkoch za pomoci vody roztiahne a tým pádom majú pocit zasýtenosti a tým pádom získavajú z toho krmiva všetku energiu, ktorá sa v ňom ukrýva. A odkiaľ môžete túto odmerku získať? Jednoducho, každému novému zákazníkovi ju posielame spolu s jeho prvou objednávkou. Čiže nebojte sa, budete mať aj odmerku na to, aby ste mohli vaše papagáje nakrmiť. A že naozaj stačí táto dávka, nám potvrdili aj naši priatelia, chovatelia z Nemecka a Rakúska, ktorí nám vlastne aj sami poradili toto krmivo. Vedeli ste, že väčšina vtákov na Slovensku a v Českej republike sú obézni? Áno, každý vám povie, že sú obézni, ale nik vám nepovie, čím ho krmiť. My vám teraz hovoríme, ako to robia chovatelia v Nemecku, v Rakúsku. Prečo by som sa mal rozhodnúť pre krmivo Rodybush a začať s ním krmiť svojho papagája? Aj vy si kladiete túto otázku, tak ja vám ponúknem niektoré najdôležitejšie odpovede, alebo tie, ktoré ma zrovna teraz z hlavy napadnú. Tak v prvom rade, a čo je najdôležitejšie pre nás chovateľov, je zdravotný stav papagája. Papagáje sa prestávajú šklbať, papagáje sú energickejšie, zrazu máte pocit, že sú na baterky. Papagajom týmto krmivom chránite pečeň, pretože nemusí spracovávať žiadne chemické látky a očisťovať svoj organizmus od nich. Je to prírodné, organické krmivo, ktoré vášmu papagájovi prospieva. Ďalšou z výhod je vysoká miera podpory reprodukcie papagájov. A to je druhá vec, o ktorú nám, väčšine chovateľov, ide. A to, aby sa papagáje rozmnožovali. Pri dávkovaní krmiva Rodybush, presne podľa pokynov, 80% vajíčok, ktoré znesú vaše papagáje, budú oplodnené. Čím vzrastá aj množstvo dochovaných mláďat. Ďalšou z výhod, ktorá poteší najmä chovateľov, ktorí chovajú svoje papagáje vo vnútri, je čistota v klietkach. Sami vám ponúkneme dôkaz o našich klietkach, ktoré sme pre dôvody točenia tohto videa nečistili 3 mesiace. Aby ste sami videli, koľko odpadu je vyprodukovaného počas obdobia 3 mesiacov párov papagájov v každej z našich klietok. Medzi ďalšie výhody patrí už spomínané dávkovanie,
ktoré súvisí teda s množstvom krmiva, ktoré dávkujete a tým pádom aj so skladovaním. Nemáte problém skladovať toto krmivo, pretože nepotrebujete niekoľkotonové zásoby. Takisto toto krmivo je dodávané vo vakuovaných obaloch, ktoré ochraňujú toto krmivo pred plesňami, ale aj pred hlodavcami.